Cześć, delegatki, cześć, delegaty. Witam was wegiem uczobne żince na jaden odważasz tu urytnu gwonu skromażinu ho w hoszebusu. Witanie jo wegiem krotke, ta skromażina zewszym jo wegiem krotka, wona jo jadna urytna, a ja sebi myslim, gaż my gledamy, nento ho jo wszykno hynac aż hoace. Te zaredowanie je mniejsze, ten kluc jo mniejszy, a my mamy tak jeden wielkim krotki obsa. Niegledujący tego, gdzie na zachopieńku niekotare informacje pytać, gledujący na formality. Dważasz tak wóna zgromażina je dnia 12.5.2001 dważasz tego zmienu ustoku domowiny obsamknuła. Tak, gdy pak je amt odpokazał, wóslitk zetkania z przedsedarami cłonskich towaristu a żupo dnia 17. januara 2022 by doporucenie przewiaż wurydnu gwonu zgromażinu, zobychmy te trybne zmiany w naszysku ustawku zmienili. Tež zwyskowe przedsedarstwo je toste porucenie tworiło 8. januara 2022 a je doporuciło urednu gwonu zgromażinu przewiaż z jednoczkim dniowym dybkom a jo teke doporuciu ten kluc delegato tak małe aż mężno pestajisz, toste doporucenie je było zachwat teke w tym zmakaniu z towaristwami 17. januara. Toste zmakanie je na zachwarze, albo toste redowanie kluca delegato jo na zachwarze redowania artykla 7, wotreska 2, sady 2, a zwyskowe przedsedarstwo mam tamte prawo tosten kluc skwalić. To se groni mimo ciżaszcza cwonku a cwonu zwyskowego przedsedarstwa, może zwyskowe przedsedarstwo dalszny kluc definiować. Tostu definiciju smy tak agronione ze stowaristwami zgromadne uwijali. Aż do 9. marca 2020 su przedlażali 6 trebne zapodasza cłonkojskich towaristwów, dokudaż my gronili, aż my tosto gwonu zgromażinu we tosty formy jadno przewiażomy, aż te towarstwo sygnalizują, aż wyny to ksie. A tosty redowanie je po artiklu 7 w odstawk 8 ustawku domowiny, a se groni, aż musi se pen w biegu 3 miesaco tosta uredna gwona zgromażina przewiażdż. Tosta doba se skończy 7. junia, to se groni, aż my nuci. Dnia 20.5. je obsamknuło zwyskowe przedsedarstwo doskońcny nacisk ustawku. Tom pen wiece. Pisomne przeprosenie jest opierowo 3 tygodnie do zgromażiny, a z tym smy wszystkie trybne formality gwonie zgromażiny spełnili. Ja se wieselim, aż co z tym mogu nento wytworzyć. Učovne žek našemu předsedareju. Ja vás také učovne vítam ho v tých rednych umnosťach. My pokšacujeme se s ňovným poriedom ako přidúce zvieštenie obzamknenia k manošti. Duchelu, moja lícpa je ešte čia čižašča, ale to ja vížim, god, slepojem toho. Poďme sme pieš a čižašča delegátu, to groni, od 8. a stržašča, to groni, až je ta naša gona zgromažina zamožna za obzamknenja. Za jadnoru večenu trebame potakem 18 gvosu, a za obzamknenje tih jadnotlivih artiklov ustavkov, za dve češinje, su trebne 24 gvosu, tak daleko tomu. Ja zu vás na to dopomneš, až by po zaredovaniu nezabrinčo vaše handy, je zase zašaltovaš. Ja uchádam z toho, až ma kúš tu ušaltované. A... Gut, ok. A zu vás veto na to pokazáš, až při tým zaredovaniu o žinca ten jan úsledkový protokol se napíšo od knini Šustroveje a knini Dizanoveje. Pask bieže veto sobu, tak až môžeme šiknem ja, přínoskam sliznoch poriadne sledovaš. Tož ten pask se obchová v zastojenstve domovine až ku přidúcej k vonej zgromažine.
A zaporine nagrávanie prosíme vás po takém gašvíle nikaké přispomnieš a máš tam do tých mikrofónov pojedaš tak, až môžeme to poriedne nagrávať. Přejižeme přijdúcemu pod dybku obzamknenie dňovného poreda. Dňovný pored jo vám všetkým dojšou, on se namakajú také v tých delegátnych mapách, v Dolnosiarskej riece na Češím boku, v Gornosiarskej riece na bodce 3 a 4 a v Nímskej riece na bodce 1 a 8 žaset. Sú dodáša žicenia dňovnému poredoju. To ja nezvýščím, všetko pri zachože také riedne kotky dostali, zelené, červené, biele. A testujeme to prvný raz vaše kotky a odkvostujeme vo dňovnom poreže. Kto si ho zapšiúze, že dňovného poreda, dáš prosím zvignúť tú zelenú kotu. To ja zvýščím, až je to veľká väčšina. Címe ešte prešivnú probu, lebo sa kúže také, alebo lebo sa nechtem také cervenú kotu krydnú, ja nechtem prešivu od ňovnému poredoju. To ja nezvýščím, sa nechtem kvo sa zďaržejo, jadno kvo sa zďaržanie, učo mne žiek, s tým od ňovnú pored pšiúzete a pokšacujeme zes jadnajnským poredom. Jadnajnský pored namakajú šo v delegátnych mapách v Dolnosiarskej riece na bodce 4, v Gornosiarskej riece na bodce 4 a 4 a v Nímskej riece na bodce 2 a 8 žaset. Sú pšašania jadnajnskému poredoju. To ja nezvýščím, pon môžeme vo jadnajnským poredže vytkvosovať, kto sa zapšiúzeš jadnanského poreda, toho je prosím vo zelenú kotu, vo zvignenie tej kotky. Kej, učo mne žiek, veľká väčšina, kto je prešivo jadnanskému poredoju, jaden prešivný gvoz, kto sa gvoz a zďaržejo, nula, kej, s tým je jadnanský pored prešivzete. Co ešte na to pokázaš, až sa zvone přinosky po možnosti písne prezidiojú, přizjavijú, tak až môžeme je poriedne zapšiknúť do našej zgromažiny, do našho odbiega. A jo, to sa lepé cíni, lícenie gvozov převzujete Malina Dizarnova, Beata Brezanova a Gaš sú všetkne delegáty ho, potom teka Hejka Apeltová, tam sobu pomáha, jano k vašej informácii. Přijdúce podtyp konstituírovanie živového prezidiuma. Živové prezidi sa postaje po jadnajnským poreže, on obstoj se z předsedária domoviny, obeju miesto předsedáriovú, zes cvonka zvieskového předsedárstva a prezidia Malý Zmynkoveje, zes jadnáky domovine Judy Čoučineje a zastupujúci jadná tekoho preze sejžive prezidiu. To po jadnánskym poreže nie je tam jadno odkvosovanie trebné, že o prezidi Jose ten raz už o preze konstituíroval na tých veľkých kvôdne zgromažinách, čo by zvúcone, až nento všetko akto do predka přijdu, zásad las, pak sme sa toštú procedúru žinca zežarili. Všežome přijdúcemu dybkoju uzvolenie redakcijskej komisie. Poriedku, máme živeš a čižaša delegátu, po takém za jadnoru väčšinu trebáme dva šťak vosov a za tú dve češinu za tej dve Češine 7 a 2 žašťa gvozov. David, tvoja tabuľka sa upaši o mežik. So, za redakcijskú komisiu sú naražené knies Marko Hančík, knieni Marlis Mynková a knieni Judy Čočina. Sú dajšie naraženia
za redakcijsku komisiju, to ja nie wist, zvistčim, namit narazijom, až odkvosujom v bloku, za te či osobe, jo to tak daleko poretuku, abo ja tam nichtem šeši o tomu. To ja nie zvistčim, tož ja prosim vo zelenu kortku, tož jo za toštu zestavu redakcijske komisije. Učomne žik, přešivne kvose, žedno, žeden kvos, kvosa zdržanje, žedno kvosa zdržanje, učomne žik, redakcijska komisija bi mila nito ten nadok se konstituirovaš, a sebe jednogo předsedarja o předsedarku uzvoliš, ja pak uhradam z toho, až by to tam tak v tem rožku porednje se dojadnaš možošo a až sledujošo našemu zaredovanju a zbirašo možne naraženja abo zmene za ustavki abo trebno obzamknjenja. S tem jo prejne dipk odzamknjone, prežome drugemu dipkoju, predstajenje zmene ustavku, domovine a svojoma naš predseda David Statnik. Jo, učobne žik. My sme si mysleli, my pokážeme vám to ste zmene v jednej krotkej PowerPoint-prezentácii. Ja pokazám také na ten delegátnu mapu. Tam sú všetné naraženia, ktoré štento menujú také nučí. A zachopíš, co najprve raz v donentešnej diskusiu. Ta donentešná diskusia je zachopíva 2019, na te, když je 19. kvôdne zgromažine, vy vyžišo, až miastým je zviskové předsedárstvo, pieš rázov se s tým zabieralo, úberky dva ráze, tovaristva také dva ráze, a na koncu sme mili ten kvôdnu zgromažinu 12.6.2021. Božko nesú so toste zmene akceptirovali od amta, a jo so nam raživo, až my hyšče raz toste zmene přežívame. Tam sú byli šakorake dybky, žož jo amt kroniu teso nemogu akceptirovaš, a ten problém byl, až sme my toste zmenu tých ústavky v jadnem obsamknuli, to se popšavom platóristvo přece tak cyní, ale gaž máš jadnu zmolku nuči, máš ten problém, až so všetky druge zmene také neakceptirujú. A s tým sme stali pred tým problémom, až tam nic nejo se akceptirovalo. Jo, kak nen to dali? My sme na to gledajúce prevedli hyšče raz jadne kovo. My sme ako prvne se odkursovali se stovaristvami a župami, kak chceme pokšacovaš. A sme na koncu se v januári na to dorozumili, až my chceme jaden nový našišk nažívaš a také jednu úrednú kvôdnu zgromažinu prevedli. Te doporučenie je pen přes zvistkové předsedárstvo, se hyšče raz vezjevivo a paralelne je prezidia den prvný našišk nažívavo. My sme mili paralelne pšavnický úberk, ktorý šiel so v februári a také v maju hyšče raz tým zabieralo. My sme mili te doporučenie zvistkového předsedárstva a sme to z te doporučenie vám podali tovaristvam, župam a také vám delegátam. Nento sme my žinca na jaden a dvažastý kvôdne zgromažine, to se kroní, až my viece ako cí leta sme nento trebali, až bychme na tostun flak přišli. Kotare zmeny sú nento nuči. Všetné dotálne namety z leta 2001 a dvažaščo sú dále integrirované, ale my sme přidali všetné trebné a redakcijské zmeny a také integrirovali sme južo prvné naraženie, ktoré šio prišlo tekde na kvôdne zgromažine, tam je župa Dolná Vúžica Pšosová, až v artiklu 14 pod typ 6 se zapísajú, až jeden od obiju jadnariov má svoje živové miestno v Dolnej Vúžice. Také sme mili jadné naraženie od jadného cvonka domoviny, křesťana Krauca, venio přes serské noviny, te pšašanie stajú, dla cok my v artiklu 7, Votrisk Störi už má New Yorku ten rozpšavu k situácii sierského ľudu. A my sme kronili, jo, to je bez dvila jedna diskusia, ten môžu viasť, a dla toho sme toste naraženie, toste minenie, ten dybk nic šmarnúš
zaso integrirovali. Nowe namety su teke nuči, a to gwone te wiece, kotraž su na zakwaže napominania tomastwowego registra, also tego amta, se musali cynić, a nowe namety, kotraż mają żywo cyśnego zwieska lepe redoważ. Tute zmiany, som nento jeszcze raz przedstajisz, aż buchu wszyknym mogli rozmieć, o co se ho nento jawi. Kotaro nowe zmiany to nento su. Ako predne, my mamy w artiklu 3 pod temą cwonkojstwo, wo widzisz, że ten licbu ze tym medrym kaszcikom, to jo tak kronione te cyswo. To se kronie gaszwo nento te ustoki wetworiosho, ten artikel 3, typ ksedom, jo ta linka jaden adważaszcho, albo ta, ten, jo ta linka. A tam jo te napominanie, albo te narażenie amta było, aż te upowiedzenie cwonkojstwa, se po ustokach musi takie pisne cynić. Amtio groniu poprzewo musi se to generalne pisne cynić, dokolaż weni se pisne przyzjawieju, a one su rażili, aż by to takie pisne było, aż je potom jasne, gaż co nicht ten ustupisz z domowiny, aż nie to jano takie z ruku, albo jano ertne, niżej nikomu, ale cyle jasne standardizowane. Drugi wotrysk, żeż są nowe zmiany ludzka, to ten artykel 6, k tym organom domowiny, tam jest ta linka 4 a 3, artykel 6, podtyp 7, tam se narażio, aż bychmy zawiadli za te organy, tę możność pisne odgłosowania organizować. To se groni, aż mamy my jedne zmakanie, albo bychmy musieli jedne zmakanie przewiaść, ale gledając na pandemię, Njamžamy to, že zmakanie převiašť, by so penta možnosť dáva, až my písne okolne vodkvosujeme. Jak šie viezo na toste miste na to pokazáš, až je to po ústokách nepravieraš jedna možnosť, v jadnanských poriedach môžeme pen definirovaš, co musí sa za to spouniš. Gledajúce na to, až my njocome nento, až šikne naše zmakania sú jane hyšte plalisto a písne. Ale naše minenie jo bylo, až jo dere, až bychme najpravieraš ten možnosť po ústokách mili. Dokulaż všechny rozsudy musa se přece tak definirovaš a převiaš, až je to ve ústokach definirované. Dalšne naraženie zmenu alebo modifikáciu sú ve lince 6 a 3 a 7 a 3, to nastupujú artikel 6, podstavok 6 a 7 a tam sa naražia nové redovanie k virtuálnym a hybridným posvedženiam. To denenta nesmo mili, to se groni popšavom po ústokach Zvyskoje předsedarstvo nebesmivo hybridne posiedženie cyniš. A naše naraženie bylo, až bychme to nento zaviadli. Ten rozdiel je ten, až te pšaležnice gronia, tam musíš přeco všechno tak udefinirovaš, až kužda situácia je tam niže pokažena. To se groni virtuálne, to je všechno sú při licaku, a nie sú nejadno miestne. Hybridne se groni, jaden žil je namiestne, a ten tamne žil vence alebo doma. Dalšne zmene sú v tom artiklu 7 pla gvôni zgromažine. Tam je to naraženie bylo, až to je ta linka 4, v artiklu 7, 5. 2, so te přepšosenia za gvôni zgromažinu delegáta, to se groni vám, južo nepeda přes tovaristva, ale přes cišne zjazd direktne. Co to groni za praxu? V praxe je to tak, až popšavom musíme všechny delegátne mapy a tak tovaristvo ju dáš a tovaristvo vám dále. V praxi pak sa to přece tak cynivo, až gvône te regionálne rycnice sa o to starajú. A tam je ta idea, gáž my nento necynime to přes ten púšť toho tovaristva, ale direktne tom delegátoju, máme s tým ten vistotu, až my vieme, až ten delegátor dostal. Dokoláž my musíme gledať na to, až ven to má. Se ve, až te tovaristvo vizo dále dostanú všetné predvožky a tam si myslím, to je popšavom je na vec, ktorá je jasná. Gledajúce také na našu politiku transparence, až také v digitálnom času je všetko všuži namakajúce. Jo, dalšná vecka je v lince 3 až 4, to je ten artikel 7, 5 stavok 5. Tam je nento ta zmina, což se mi prvé groniu, což je křesťan Krauc, naražiu, až ta rozpšava k povoženiu serskego ľudu vestanio nuči.
A jedna dalšna věc, jo, ten vedstavok, abo ta linka 6 až 14, artikel 7, vedstavok vesom, tam jo ten naraženje, až bych mi konkretizirovali, štú ma so na jadne nezjavne gvôny zgromažine obželíš. Donenta ve ústokách jo redovane až gvôny zgromažine, také zgromažine až žinca sú přece zjavne, ten naraženje 2000 jaden advažašče jo bylo, až my zmežnime te úzeše, až jo to nezjavne, a nento jo te naraženje, až bych mi toste nezjavne zgromažine definirovali, chtú se pen hyšte na tým obželijo. Jo, dalše zmeny sú by tým artiklu vesom, ho sú gvone toste dybky, kotareš jo amt tekde kritizíroval, a jo gronio, tam máme my jaden problém. A tam jo nento tak, až ve tým dybku živeš a štržašča, to je ten artikel vesom, pedstavk jaden, se tam možnosť dále zapísa, což sme už o 2001 a 2006 mili, až možno zvieskové predsedárstvo dalšne vesoby za te cvonkojstvo po paragrafe 6 a 2006 definirovaš. Co je o tem paragraf 6 a 2006 bürgerského zákonníka, po nímským je to bürgerliches Gesetzbuch, to se groni, de tuaristvo musí mieš ten skromažinu všetkých cvonkov, to sú všetkne cvonky, to možno sa také cíniš přes jednu delegátnu zgromažinu, tak až žinca, a na tamnym boku trebame jadne juristické zastupnictvo. To je tute předsedarstvo po paragrafe 6 a 2. To pak nejo prezidi, to se groni, až máme popšavom mimo kvôni zgromažine, což je naša cvonkovská zgromažina, zvyskové předsedarstvo, prezidi, a jeden žil prezidia a jadnario je toste juristické zastupnictvo. A nento jo ta idea bila, dokoláž jo bila tamta diskusia, lec jo to dere, až máme tam južo pěš ve sobě nučí, jo bila te naražine 2001 a 2006, až my to pomenšíme, jano hyšče cí ve sobě, ve tostem juristickým zastupnictve, ale paralelne dajome zvyskujemu předsedarstvu ten možnost, až veni dalšných poměňajú. To je tak daleko poriadku, tam amt nie je žiaden problém, ale amt je žiaden problém s tým, kto má pšavo sám zastupovať. To sa groni, až jadnarie a předseda môže kúždy to tovaristvo sám zastupovať. Napríklad v jednom juristickým procesu, alebo gaž sa jane zrecenie tvorí. A tam je bylo to naraženie, že dalšie cvonky, ktoré sa tam pestajú, pak nemôžu sami pestajíš, ale přeco jane kupce. A tam je amt kroniu to nežo. Kúžde, ktoré je tam te předsedarstvo, musí mieš to samstne pšavo. To se groni, tam se žaden rozdiel netvýrio. A to sme my tam zadefinirovali. Gáša nento vám do oblicu gledam, ja rozmiem, až je to veľkým komplikované. My so také tak, že a my sme týždňa a mesiace dvojko museli tam se s tým amtom vysypne dato artikla vesom hyšte raz udiskutirovaš, jolic mašoho pšašania, ja to absolútne rozmejom a my radľube spýtame vám to rozkvadovaš. Ja na dalšná zmena, jo, v tej lince pežaseš, to je ten artikel 8, votriesk 2. Tam jo amt se pominal, až musíme definirovaš, štú cvonku povovajú. Co jo povovaš? Ja cením to raz na příchvaže mojej funkcie. Ja som na gvôni zgromažine, se veľujú ako předsedar. A to se groni předsedar toho tuaristva. A gaž sú te veľby mimo, a ja som to přivzel, potom je ten přidúcný kšac, te cvonkojstvo v tom juristickým zastupnictve. Ale to sú dva juristické samostatné vece. To se groni, potom až som ja te veľby přivzel, musí te přidúcne pšašanie byš, přivzejoš ten funkciu v tom předsedarstve paragrafa 6 a 2 bürgerského zákonníka. A tam musím ja také groniš, lec to com, abo njocom. A tam jo amt groniu, až to donienta v ústavkách nejo redovane, chtú so to předsedaria pšaša. A to sme nento v tostem votrysku definirovali, až předsedára musí to gvôna zgromažina redovaš, a pla jadnario je to zvyskové předsedárstvo. To se groni, zvyskové předsedárstvo přísta jadno jadna šela a musí pen redovaš toste povovanie. Tos ten dybkio teke jaden veľkým juristicky komplicirovaný fakt, musím pšau do groniš.
A dalšny dyb, kjo potom v tej přidúcnej lince, to je jaden a pežaša, to je ten artikel 8, 500 či, tam je amce pominau, až musíme ten obvuk za ten paragraf čižaša definirovaš. Co je ten paragraf čižaša? Po bürgerskim zákonniku môže jedno tovaristvo za jednotlivé žile svojho tovaristva také jedno zastupera definirovaš. Ako příklad, my máme jeden rycné centrum, tam máme jednu viadnicu a tam možnosť by bylo, až tosta viadnica tosten paragraf dostanio. A tam vena možno potom juristice tosten kres, ten RCV takhle samostatne zastupovaš. A tam je amt kroniu, až musíme v ústokách definirovaš, za kaký juristický kres to pvaši. Tosta formulácia tam je veľkým dvojka, ale to je taká, až ona sa v juristických kniglickách namaká. A také to je jeden veľkým komplicirovaný akt byl. Also ten artikel 8 je všaudu gronjane to, na ktorým sme veci ako 4 mesace baslili. Jo, a dále ešte jadne redovanie v tom artiklu 14, domovinský zaried a jogo vetrade. V tostem artiklu, to je ta linka CA 8, artikel 15, vo vodešo, to je jedna zmolka, to je artikel 15, si myslím. V tostem artiklu se redujú te pšava za zaret. To se groni až zaret má jaden jadnanský poriet a šakorake také vece. A do nenta sme my gronili v ústokách, so toste redovania musa automatisce za institúcie pvašiš, ktoré sú v nosarstve domovine. Tak daleko najprve raz OK, ale ten fakt jo, až do nenta v slidných čižašča letách domovina žiadne nie je jednu institúciu mýva v nosarstve. Te jadnočke, což my máme, sú projekty, gledajúce na menšinové sekretariat v Barlinju, abo servisové byrô v Verjorecach, abo rycné centrum, to je jeden fachový vedžiel. To se groni, so za všechny té struktúry dále to pvaši, což za zaret pvaši, ale za institúcie popšavom nejo nic notné, te naraženie jo bylo, až bychme to venzeli, dokoláž sme gronili, gaž by domovina raz byla nosa jadné institúcie. Jadne samostatne institúcie. Ľudové nakladnictvo domovina, alebo jadna druhá GmbH, alebo nieco. Pon musí tak a tak, kvô nás gromážina to rozsúžiš, a pon môžu kvô nás gromážina také definirovaš, kaké pšava tam vaše. To sa môže v tých redovaniach pen tvoriš, a dla toho je bylo to naraženie, až bychme to venzeli, až nebe to iritirovalo, se s tom šašaniom máme my nento institúcie, alebo máme my nento votrede, rovno nento. Jo, to sú všetky zmeny donenta byli. Co sú nento tie gvône obsahy tých nových námetov? To je jedno nové redovanie, což nastúpa tie upovieženie, až musí toste upovieženie byť písne placvonko. Jedno redovanie k odkvosovaniu a posieženiam orgánov, jo sa aktualizovalo, to sa groni písne odkvosovania, hybridne alebo digitálne. Jadne redovanie v artiklu 8, žož so nento tak definirujo te zastupníctvo po paragrafe 6 a 12 a 13, tak až jo se to amt pominau, a te sledne jo te redovanie až te nosarstvo institúciu se ušmarnujo ze ústavkou, což pak negroni, až njomžo domovina vece nosar byš, to ona dali mežo. Předlaže dalše zapodaša, jo, v slidných týždňach sme my gledajúce na tú diskusiu medzi šakorako naraženia. Tý predný je prišlo přes Mieta Nováka, veň je to písne nám pedal, jogo naraženie jo, až tý redovanie, ktoré je v lince 6 až 14, to je ten artikul 7, 5. 8, tam sa definirujú, až máme my jednu kvôdnu zgromažinu, ktorá je zjavná, v druhej sáže jo se definirovalo, až tosta kvôna zgromažina môže také byš nezjavná. A v tej cejšej sáde sme my definirovali, kto sa na tostej zgromažine obžilio. A tam jo jogo naraženie bylo, až toste definirovanie neonotné. A so tá sáda tak až tam stojí, neobšave formulirovaná. A my sme to prúvali a naše naraženie jo, až sa to šmárnio, dokáž to je vopšonione, to neotrebné. A přidúcne je od Wernera Srocki, wenn je
podał ci stery narażenia w imieniu żupy Worjorece, ale tam by ta przospa była na Wernora, aż by on sam to podał. Wenn może to potem jeszcze raz przeczytasz, coś on tam ma, a potem możemy rad lubię to jeszcze raz udefinirować. To są jednotliwe wiece, które po moim imieniu są takie dobre za jedną dyskusję. Jo. Tak daleko wam, uczobny żyk. Jo. Schick David, su narażenia oder nicht przyspomniejsza przaszania na naszego przedsedania. To ja nie zwieścim. Ach doch, Jan Wilk, prosim. Jeno maličko strzali, ja wiem, co je to ważne. Każdy pismik je ważne. Linka je na posta, strona 8 posta. Tam je jeden A przewele. Horka w CC Lince. Zjazkowe przedsedztwo może połować nawodą instytucją. A tam przede instytucją te A przyjdzie precz. Nie tylko ja widzę. To by się zmuszka na moich nauczach. Gut, powiemy tam tylko przejść. Słyszysz i dajesz przyspomnieć o przeszania. Jo, Marko. Linka dziewicza sztocji w Honosaskim. Hej. Heute zelene pisane, eventuelne salchich czwonu. Kotrych by tam dobie obcinć, albo my przełożamy tu w delnosarskiej udaczu formulację, tu delnosarską formulację, zdalć, a jeli trzeba zdalczyć przez jasko przedsiedztwo połowanych członków. Ale na kuzy pad by dobie o tam przyjąć kotrych, nic kotrych. Dere. Dajesz przyspomnienia, albo przeszania. To ja nie zwieścim. Na ja, gaż tu to redakcjonalne wiece, ponieważ kierigonim redakcyjska komisja, respektive my mamy na końcu takie jedno obzamknienie, aż se jolice przałopisne wiece jawie, aż te mogą se takie korygirować mimo obzamknienia gonie zgromadziny. Nie pere to narażenie za linku żywisz, a zdążasz, ja znasz wyse to w redakcyjskiej komisji, nie pere dojad naszo, to go jeszcze chyka, pere aż my tam przyjdziemy, a znasz, mamy tam jedną gotową formulację. Damian. Mój Gott, to by potrzebowało naszą czołową dyskusję. Ja nie wiem, jak daleko David osiedli, co ze Francisku nie wyjednał. Musimy te dwa artykle, jakie się na czołową narzeczyła. Ja? Musimy też wyjaśnić, a my z młodostą jeszcze raz o tym ryczyli. Mianowicie w tym artyklu Linga 6 stoczy. Wona z romadzizna jest jawna, wózacza może wona z romadzizna obzamknąć. W tym praszeniu haćmy do co trzebamy, to co my możemy tu nie zjawno czynić. Dokież samo jeli o korona sytuacja, to ja to hadżota tu, a niekak można było, że są so mieli znamieńcza tyś hoszczo obdzielić. No, przez to ja to praszam, no haćmy z co dobrym tam nigdzie niż to obmezować. To było te prynne praszeno. A te drugie praszeno, co so poczały na linku 4.cc. Organy można też po pisomnym puczu rozsudzić. Musimy to tak zrozumieli, że czteracicy. Organy może też po pisomnym puczu rozsudę tworzyć, namiet je przyuzate, że jest najmniejsza pojedza, członu organa łotwosłane, łobdzieliwa a tak dalej. Te praszeno, jo, hać nedosowe, tedy su, jamo nuzne łotwosłane, hać one nie już stajne trzeba jenu dyskusję uzmożnić, hać to woprowadzie przez jene zatkanie, hać teta nik po nowych ustokach będzie możne też online przewieźć. Hacze one w oprodzie
tak nuzne bude to rozsudže, zo dobi momo bez zjavne diskusije to činič. A k prvnemu dželu je li jone, što nje zjavne, možemo šte tu, a je nje zjavne džel činč. Tak sem ja to učitav. To reka, mu ne trebamo tu kompletnu zromadžiznu činč zjavnu, je može da tu nje zjavne džel, kaj še neke iže još ako činč. To bo bude tak recite prašeno. Hai, djere. Vuki džak. Okay. Učeni žek, co štú zjavnosť, nezjavnosť nastupa, to je na viedzka, ktorá šia popšam tom súdnictvu nadpanúva, ako oni vám ešte to janičké tovaristvo, že što nie uredované z tej nezjavnosťu. Togodla skýry, ktorá sme mili pala toho naraženia od Meta Nuraka, alebo zapodáša, to naraženia až ta Češa sáda upadňo, also tam na kúšte pád, ale až se veto níži formulírujú, až to je tá možnosť daná, ja no úzeže o tej zjavnosti stvoriš. Až to einfach niži stoj, tak až po nakoncu žiadne diskusie nenastanú, toho v našich ústavkách nie je předvížená. Rovnošia góna zgromažená ten suverén, to kúžde vie, ale aby my tam nakoncu celé januáre diskusie obešli. Nedlbí, šako je góna zgromažená suverén, ale pongrojnte, das machst du da lippe. Ja, also wenn ihr tag as popschauer mir na jener gewohner gromagina in naturist war selchem neos jauna. Das gronite redovanje tag as planas nutchio as jo wanna jauna. Ja popschauer mir ne usesche, aber jene wetchilenie wird popschau ne normalite. Anente de chemislovanje bivo zo jo, also jo to glede zu natung wohnus gromaginu. Kak muss im gronisch. Also kuža gvona zgromažina, ako suverén, ma viste pšava. A te pšašanje je, letzte ustavki, se s tostim redovanjom, ten suverén obkranicujú. Dokoláž te viste vece, snaž njemžoš v zjavnosti cyniš. Te naražin, abo ta diskusija obyva, jolic by gvona zgromažina personálie kšiva redováš. Te njemžoš v zjavnosti cyniš, dokoláž to redovanja se s cešimi. A tam je bolo tak rec te naraženje, až bychom te úzeše zapísali, ale až musí tak gvona zgromažina sama to z toho úzeše definírovaš, also to se groni, ho musí na ní menej povojca, tých příbytných groniš mi to come. Jolic to nie je možno. To se groni, až ta gvona zgromažina je poprom šecená práve raz javna, a pon musí to z toho zgromažina sama groniš, ok, jak še je sledujúce dybk, ve nezjavnem žilu cyniš. A pon musí to ta väčšina tých příbytných rozsúžiš, hovac to nežo. A tam je tak rec, ta myslická byva, až my se s tým tú normálnu situáciu, až jedna gvona zgromažina jedno tovaristva je popšavom nezjavná, to je popšavom jedno za tie cvonky přístupná. Až my to zmežníme. Ta cieša sada, to je, co še o mytu nová kroniu, ten je na také se jano delegáte obšiliu, to je opravnanie, až sa ta pšaudu vedstronio. Dokudáš ten problém je, až na to stú gvonu zgromažinu, negledujúce toho, až je to zjavné alebo nezjavné, musí každý cvonk mešte možnosti obšiliš. Ale zjavnosť sa groni všichni druge, ktorož nie sú cvonky, na ní menej médiá, alebo také neco. Tam by ta možnosť obstala, až sa groni, ok, máme jeden dybk, pen musí se to tak rec odkvosovaš. Na koncu musíme se ho po väčšine rozsúžiť. Ja to absolútne rozmejom, ja tam pokazam také na Wernera z roku, snáš ven pon ešte raz, také zadajo, tie menenie župe, ale pšiel som o mikrofón, jo, tak až což. Tam ho, no, ven môže také tam. No, napšávate. Zasvědčíš, Vernero, zasvědčíš. On činíš, tak kroněne. Markus, pomějme mimo. Genau. Jasné. System je to pokazané, co jsem měl první raz s delegátom. Vodeče prošel, co já ve horního srbštině pokračuju. Ja se tu dolno srbštinu, jara važu, der je rozmiju, ale se s tem rečenjom, to nie je tak, podľa mňa vúvite. Dovolče mi prošu, že ja ako prednie nešto druhého praju, nic k vústavkám,
alle moje funkcije jako spolnomocný do domoviny za Wendland. Ja bych vám rád posredkoval te najútrobnejšie postrovy ze Wendlanda od našeho asociirovaného tovarstva Wendischer Freundes- und Arbeitskreis e.V. ve Vuchovie. Ja som Jensa s Ernstom Steltom, s Předsedou Ritschau a von přeje nám veľa Úspěcha, Jensa, a oni mají tež, abo zmeja tež, 14. junia svoju vonu zhromadžiznu a tam chcú v osobince domovinu zastupovať, ja som tež tam se štvonom. Hej, k vústavkám, ja som delegát, Jensa tež ten jenečký přítomný od župy Andri Zela, a ja som si myslil, že předpolu tuto je vrojadné vône zhromadžizny, že to by mi tohle ještě junu, to naměty junu přejnš v župném předsedstvě. Takže ja som si uprosil taký mandát od župného předsedstva, že smím ja jako delegát tým změnám tež přívozovač, abo eventuálně tež všelaké věce odpokazač. A z tuto výra jsme 1. junia převedli na župné předsedstvo k tomu, a my jsme 4 pokyvy nebo obmyslenia tam udiskutovali všetky druhé věci, tam je poprvom župné předsedstvo prajivo, my tomu přivozujeme. To píše někde v prvním depku číslo 43 na straně 5. posta, also v horniosrbské verzi někde. To je tu artikel 7, odstavok 4, Brynja Smuška. Ja som potom tež tuto stejšo župného předsedstva uformuloval písomne a odpozoval se župným předsedstvom ještě junu a tohle chcú ja najprv junu ten text předčítač. Župné předsedstvo má v obmyslenia nastupajú formuláciu rozpravu zvierského předsedstva o povoženju srbského ľudu. Vidí nádavok za tajke rozpravy o povoženju srbského ľudu pola státa v kraje Braniborska a Sakska, kraje štež Zjazková republika Nímska. Namietuje to ještě druhú formuláciu. Menujúce rozpravu zjazkového předsedstva o skutkovaniu domoviny za polepšenie povoženia srbského ľudu. Moje komentár ještě k tomu, jen rozprava o povoženju srbského ľudu, najprve jenom státný nádavok je, dokud oni mají tu státnou zamluvitost za to, garantovat, že tuto povoženje srbského ľudu polepší. A my jako domovina můžeme po mojem měnění jenom to odličit, co jsme my činili do tuto smíra, že se tuto povoženje polepší. To byl ten první depk. Druhý depk, číslo 46, horniosrbské na straně 7. posta. To se počaluje na artikel 7, odstavek 7. Župné předsedstvo nemá zrozumění za to, že obstí naraz potřeba za možnost nezjavného džila a vůně zhromadžízny. Praža se, kotry pozad, kdo námět má. V opodstatnění změny po našem měnění žádný argument nevobsahuje, čeho dla mají vůně zhromadžízny domoviny, kotry špichu, hač dotal 30 let od zpočátka, hač do konca zjavné v příchodě v nezjavné formě možné být. Vône zhromadžizny domoviny sú zjavné zariadovanie cešného zjazka, ktorýž maja odpišťovač zásady programa domovina 2025, ktorýž rikaja zamovitosť, otvorenosť, zviazanosť. Vidíme tohle v udosponenia artikla ako špatný signál do zjavnosti. Namietujeme tuto pasus z namietov vonzač, a při staré formulácii vostač. Náš delegát má mandát přečivo tomu odpozovač, alebo přečivo tej zmenie. Když sa tohle obsamkne, sáda vúzača môže rôna zhromadžizna obsamknič, potom má sa druhá sáda šmurnič. To byše po mojem záču tu námiet mi toho Nováka. Ceča sáda. Vodajče.
Na, du in Boku, nee. Also, du das hat er nie treba, da geht schwappmäßig so grob, schietam nicht weso, na delikato, das ist so sehr auch noch zburaġowanie, aber usamt nie. Also, müssen wir tuletisch zwischeli, so toller, wie eine Doppelrutschenie, wo zudnistwa tam existuje. Ja, pak sim menenja, so Dombovina, nee, žane, normalne Torstor, kaisch kusche druhe. Müssen wir Mi máme tu nárok, byč zastupiaka zájmu serbského ľudu. A z tuto vída byše tež tuto formulácia v nedejších vústavkách, alebo v plačivých vústavkách samo, tež jeden signál, že chce domovina svoju dživovosť zjavne prezentovať. A z tým tež všetkým, kýž maja zájem za to, tu možnosť stať, se to odpuskať, prašenia stajíč a tak dále. A tuto formu bych ja rade vopkoval. A čerla, nemůže se to dále věšť, když byše to někde hač total dovolené, co my také vůzače jsme, v tohastvovém živěniu nemské, čerla, nesme to so dále věšť potom. My chceme něco o sebi to být, po mojem značku. Hej, a ta cíča, Seči pokiju čisto jedna posta na stronje 8 posta, also Hornio Sapse, to je ten artikel 8, odstavk C. Župne předsedstvo pleduje za to, v opijem povovanja osobitih zastupjajo nic do ústavku zapisać. Tajke nešto može so v živom zrečenju s odpovednim čistajenim radovač. Sme za to, za so v ústavkach neradoje všetke nadrobnosti, ale so vojne jenož to v obsahu ja, što je sebi hamske sudnictvo v opravdu žada. Nevieme, hač buď tuto namiet od hamského sudnictva doporučené. Miestem vieme, že byste to tak. A z tuto vida bych ja prajel, že je to prašenie našeho župného predsedstva odmovené. Ha ja, štvrtý dipk, to je jenož jen redakcionálny dipk, číslo 5 a 7 žesač, na stroně 5 a 6 žesač v horního srbštině, artikel 13, odstok 1. Město Vůraza po plačacím zmírcovským pojedže má se písač, alebo zapísač po plačivým zmírcovským pojedže. Hevák předsedstvo župy Handry Zela dalším nametovaným změnom Bustovkou domoviny přivosuje, a da svojemu delegátu mandát jim vymenie župy přívosovač. Nadžijame so, zo bu cilkonu namiet v nemskej reči do vujadne je vône zromadžizne pola hamtského súdnictva a financného zájada předpoložené a zo neste v obej institúcii žáne vopmyslenie mivo. To byše po mojem meneniu, menujúce tu špak, či předkáčací vůny zhromadžízně, že nie so ten cukorný namět ústavku dotoho do hamského súdnictva a do financného zájada dalo, což to jsme poprvom všetko tak činili, že nebychu oni prajíč mohli potom tam něco netrychí. Znači to je na účba tež za příchod. Tak daleko, útrobný džak, vám. Kutscher Musik, Ranorius Rotze. Ja, narazijam, als mir gast mit Patriarchat noch lieber Artikel, potom gutem narazijin am Schijam. So ist die deutsche Schießbomnescher, aber narazijin ja, Schaschan ja, to ja nezwischim, potom Schijam mit dem Wortkursowanjam. Schossen was, no, bin los. Also der Pschaschan, die nennt dort Markus, hat ja abschauen, Jonne. Du kannst gar nicht gliedern, wie die Mappe, wo alle wiesi schon, als zusammen mit nach Köln zu, die Artikel pro Artikel, Wetztag absamten, nichts pro Artikel, nichts pro jadnotlivich Linkach, alle pro zivem Artikel. Das ist gar nicht, als wir mit Donnenta, das Grommagili, verschiedene Narraschen, das Minno, Obsavu, Rasu, a to naraženie by bylo, až bychom nento ty jednotlivé dybky, které jsou naražili, ten nento raz udiskutirovali. Kaky my tam zejome nuči,
Also wir haben können zu mogli paar Artikel können ob sam knusch. Wird was so was würde ich schon. Ob sam knusch muss ich ja entdecken. Schossen was nennt er aber wir selli Przedwogu obzamknienia zu swoje jaden. We mapach we dolnosjaskrece wird Boga jaden a Cisarscha. Na to doch możemy potem w tym artiklu, gaśmy w tym artiklu odkłosujemy, daj nam lepiej pokrzacować. A co my się wszyscy wierzymy, a w obiecach pojedamy, żeśmy dawno nie jesteśmy. W mapach w dolnośląskiej rzece od Boka 1 czyżaszcza, w górnośląskiej rzece od Boka 70, a w niemskiej rzece od Boka 100 czynaszcza. To jest lepiej ten tytulny obraz, każ ja się nie modlim, a potem każ obrosiłeś to odpłynę, potem przyjdą te jednotliwe obzamknienia. Pokazku w artiklu 1 a artiklu 2 nie są żadne zmiany. Przedne zmiany się jawią w artiklu 3, w linkach 16, 19 a 1 a 20. Lince 16 a 19 odpowiedzią te genau tomu, coś jak u nas gromadzina we slepem już ja raz koniem pozytywnie. Sobu votovala, obzamknula ga, nejo to ga však nepoši, a linka 1 a 7, 1 a 2 žašťa, jo to, na což jo nás sudnictvo pokazalo, až ma se jan cvonkojstvo písne upovežeš. Sú tomu pšašania. To ja nezvieštím, potom môžeme od toštem artiklu odkosovať. To jo za pšiúzeše toho artikla, toho ja pšosem vo zvignenie zelenej kotky. Učomný žik, veľká väčšina, pšešivné gvose. Nie, to gegenprobu ja naražil. Gut, zelenú kortu gori, to šia za to. Za artikel 3, tak ako ono naražené. Przeszywne głosy, żadne, głosy zdarzania, takie żadne. Co my tak pokrzacować, każ to tak za tak wielimi ugleda, aż my potem nie te przeszywne zjemy. Mieszo rzek, bo nie trzeba, aż my liczysz, może, że to my szyknie wiemy. Potem przejrzymy. Okej, jak już odgłosował? To, co nasz przedseda wierzyć. Kto nie odgłosował, też zwignie swoją ruku. Okej, okay. Jasne. Pon dalej artykloju styri. Ho Jojana zmina w lince 5 a 2 żaszcza, ta odpowiedzio takie równo tomu, cośmy we slepym już sobu przepojedali. Su tomu przyspomniejsza albo dodasza. To ja nie zwieścim, potem księgadaś odkłosowaś, ktoś o zapsił zesze, toż te je zmieny w artiklu styri, daś zwignio kotku. To ja zwieścim takie wielką wieczynu, uczomny ziek, ktoś o przeszyło tomu, daś zwignio cerwinu kotu, żadne, kto se głosa zdżarzyjo, jadno głosa zdżarzanie, jak już odkłosował. Uczomny rzek. Z tym ja artykuł styry we swojej zmianie takie przyuzety. Przejrzymy artykuł 5. Mamy jedną zmianę w lince 9 a 20. Ta takie odpowiedzi tomu, coś smymy we slepem votirowali. Ktoś, nie, subszaszania tomu, albo dodasza. Nie zwieścim. Podajemy odkłosować. Ktoś jest za to, aż się toż ta zmiana tak przyuzeje, daż widnio kortu, tu zelenu. Uczomny rzek, kto ją przeszyło tomu, daż widnio cerwinu kortu. Kto se głosa zdżarzyje, daż widnio przesem biłu kortu. Jadno głosa zdżarzanie, jak już to odgłosował. Uczomny rzek.
Przejrzymy obzamknieniu styri, artykel 6, linki styri a 30, 6 a 30, 7 a 30. Hose jadna wote digitalne posiedzenia, pisne wodkłosowania, videokonferencja a tak dalej. Hose mieli jano napszaszowanie ku następności welince styri a 30. Tam dejali nieco se na nieco dojadnaś. Są tam narażenia ze spoka redakcyjskiej komisji już? Ok. Damian? To je byl Damian, no? Co? Zima, nekak, dámy, zima, nekak, mikrofon je obšlosen. Ja bych to šmonu. Tedyž je to hubené, kde se mu zetkamo a dobimo jenom skrotka hromadě šinč, mu můžemo to tohle, kajš dženca, a my tam máme netko tu možnost, že můžemo še přes kompjuter tak zetkač, mu činimo jen krotke zetkanje, jeli dobi spěšne hič, mu trebamo niko nuhok iz Heisler reči srpskim dome, odvazujemo, hotovo. Ja ne bo činu bez toho, že mu z najmenjša junu o tom rečimo live. A takvele časa, kužde mi je, že můžemo v nuze, vujke nuze jemo, štvrtk večer, 15 minut, skoku je še ruku zbenč, jeli jo to opravdu tak podlansko. Ja bo šmorno tu ding. Dokaj štun artikel mu domo obšivo svače, jak tamo ne možemo žane zetkanja činč online. Redne naraženje, David, coš neco přispomneš? Ne, also ja so, da muss ich sagen, dass ich Damian Prajo der Wopro nenne, so in der Kretz Neipreder Ras, wo der Linze, Stiri, Azize, Chi, Wot, was so je. Der konkreten Name, also den konkreten Name, der nennt er, Wot, wo so was, wo Schmarnin, Ju, Tees, Minne, aber Schmarnin, Ju, Tees, Wotriska, Stiri, Azize, Scha. Na Prajo Ras, Ta, a Pen, wie Vigi mit Sota, Vici, na Groni, letzt von der Groni mit der Schmarnjome, ja muss im Pschaudu, Gronisch, Proszę, no, also wunie nie genabszedł, co temu ryczał, on może znać niko, co za to ryczał, czyli Katarina Jokowa to chce, ale chyba, jak był namiot, bo najprzede, bo on wody zmienił odwozować, to mamy za swój konkretny namiot za jeden cały artykuł, a potem hakle z tym artykułem. My mamy jeden konkretny namiot za szmarnienie, a nie mamy znać na narażenie, ale jeden głos przeszył o tym szmarnieniu. Also ja bym to z tym wostawa, chusto, gdy są rozsudek, iż dobra są w umierze czytać, ha, možda se ti voko posvać, ali poprav mi je to v tovarstvah jedna zasada. So, taki vokolnik može se odposovać, tež pri svojnu zrumađiznu. Ali ja bih to ostala. Ok, učebni žek. Sme imeli in to jedan knjiz roka. Nekaj tola džel v te pisomne rozsude, no? Oba v teh pisomnih rozsudah. Poprvé máme my v prezidiu dobré názornění s tím také vokolné odvozování na písomném puču Činč. Also to, co počalo, je opravdu vědský, když může jen dokladně čítat doma a může odmluvit k vystému termíny. Also zásadné problémy závěří nic politického rázu, alebo tak nešto. Also nekajke jednore rozsudy, kdež může každý přivozovat, ale nic, ale se vás zdač. A ten referent to potom registruje a ten výsledek je hotový. Also z tuto vida, já bych se to bylo, nic runě vojne v zjazkovém předsedství, ale v prezidiu je to praktikabelné. Čemný řík, Marko Hančík, prosím. Ja też tomu przywozuję tutaj dyk tu wostać, ja sobie nasz paszam, aż gdybym tu iść się udospłonić, też po pisomnym albo elektronickim puczu. W obiemu je pisomne, też tu można przez komputer. Pisomne do sobie, okej. Wejste se dojadnali, Marko, ostaniaš pri tým elektronickým, alebo nic? Kaštovaním to. OK. My sme jen to k
Was ist wirklich Lisato, als wir da zapischen mit der Ausdauko? Müssen wir wirklich ja nur Chance bewerten, als wir da Uwostajo des Ausdauko? Ja, schon in der Wortkurs was da ist, kto jo zato, als se sag ja, als du dem in der Atapredne, dem mit der Schmarrn in der Obsamknusch, aber der Obrohane. De naraženje je, až my máme nento jadne naraženje. Konkrétne naraženje je, tosta vec, kotare šlo stoj. A nento je de naraženje za jednu zminu, a ta zmina potrefi je de šmarnenje. To se groni, až jolic my nento vodkvosujeme, je de pšašanje popšavim, lec jo su delegate za to, až so tosten dipk šmarnjo. Also my diskutirujeme o tom šmarnjenju toga dipka. Dere, pojď vodkvost jeme tak okolo. Ja vás přašám, kto je za to, až se tošten dybk, also linka styri a čižašča, uvostajú, šmarňo, dáš zvigňo přosím svoju zelenú kortu. Přosím vo licenie. Ja vidím také 7, jo. Ja si ručo kývam. 7 je přeživo, za šmarnenie. Kto je přeživo šmarnenie ju? Toga sme rovno prepojedali. Ja také neviem, čo leží v prevožovaniu. Čo by liceli? Katrin, je to možno, až to ve vašem šovošku, tam nekaký problém. Kak veľa sú přešivo tomu šmarneniu? Dva žašťa. Kvosa zďažania? Как веле Машо? Шасе шо. Мы рунно еще раз... Будем еще раз вот курс вяме. Кто я за то, только что наражение, это шмарнение того дыбка. Те я линки стыри ачижаща. Кто я за то, аж се то, что линка шмарнё. Dáš zvigňo svoju kortu. To sú nadalej 7. Mašo? Kto je přešivo tomu, až sa ta linka šmarňo? Mašo? Kto sa kvôsa zďažuje?
So, kak velje so dogromade? Sedem. Mega neper, mi mame ovo jedno naraženje za tošten artikel. Tento smo pak o tem odkosovali leca ta jadna vec do svega objadna. Tam te dve češinje neste notne. Nento mi o tem artiklu samem odkosujeme. To smo se runo ješi dorozmeli. Što to prej? Werner, menš ti musiš to vešti, imaš leta dvojke naskonjenja. Mežek. Gut. So, so da ist ein Schießbaum, nicht hat am Artikel 6. Da ja nicht wichtig. Potakem Wortkurs hier mit den selben Artikel 6, das ist die Izmenami, narraženými izmenami ve linkách 4 a čižašťa, 6 a čižašťa a 7 a čižašťa. Kto si ja za přiúzeše všech tých zmenov ve tým artiklu dáš zvignia svoju kortu. A nemčo som vo dokradne licenie. Tak velé mašo. Styrý a čížašťa. Přešivné kvose. Kvosa z džaržania. Jadno. Sú také živíš a čížašťa. Učobný žik, z tým jo artikel 6 v tých zmenách přiúzete. Přešujeme artikel 7. Tam su zmiene ve linkách 1 a 4 žašťa, redakcionálna vec 2 a 4 žašťa, 3 a 4 žašťa, 4 a 4 žašťa, ako odpovedujú tomu, co sme ve sliepem přepojedali. Pšašanie ve lince 3 a 4 žašťa, jo, ta vec se s tým položeniu serského ľuda. Naja. Nimmt man mit den Wer- Zoschowi? Gut. Wir machen wir Linze. Chia Stojascha. Sleduju zu Saru. Ich habe das Mann. Nicht Rabali. Stare Naraženje. Bei waschach Podwoschkach, ja. Přiúzeš, also nadok jo přiúzeš a obzamknuš rozpšavu zvieskového předsedárstva vo použeniu serského ľuda. To je ta naraženie, my máme jedno naraženie, až se to rozširio. Votem, to zase toho Wernera mám, ho. Votem, až se rozširio, až má se přiúzeš a obzamknuš, rozpšavu zvieskové předsedárstvo vo statkovaniu domoviny za polepšenie položenia serského ľuda. Jo nichten, ktož co přešivo tomu naraženiu, also Werner Schrocker jo za to naraženie pojedal, jo nichten, ktož co přešivo tomu pojedaš? Jan Birk, prosím. Ja mám přečivo tuti formulácii nešto. Tuta formulácia vukáča o to, že je použené serbského ľudu hubené. Tuto negatívny zakvat ja nebe ako zakvat docela tutoho dživa obľadoval. To reka formuláciu pak celé šmornič, abo my tam niečo druhé namakamo. Znajmenšia nic z negatívneho vujč. Učomne žiek, daj še kvôsi tomu? To ja nezvieštím. Pondajome odkvosovaš, potom zapodašu župa Handri Zela. To groni, až se tošta sada, tošten odresk rozširio na formuláciu, přiúzeš,
a obzamknuš rozpšavu vizvijskoj predsedarstvo vo statkovanju domovine za polepšenje položenja serskega ljuda. Htoš jo zato, až se ta sada tak rozširio, daš zvignio pšosem svoju kortu. Wele mamy? Czyżaszcza? Przeszywne głosy? Maszo? Głosa z czarżania? Was bitte, Jomme? Schossen wir mir. Chtojo za rozschirjenje, to gonitek za pschiuseche, narajenja, župa Andri Zela. Da ist wiegner zelene kortu. Przeszywne głosy? To są te samskie ludzie. Głosa z żarzania? Jaki jest ten rezultat? Jeszcze raz, dwa żaszcza? Ok, uczomny żyk. Przyduca zmiana jest narażona w lince 6 żaszcza, tam żołwo tu zjawność, a nie zjawność. Wam jest narażony, aż uześ, also gwona zgromadzina se zmaka zjawnie, uzesza, może gwona zgromadzina obzamknuć. Češa sada je bila naražena až mase šmarnuš, dalje pojžo ješči to naraženje župe Andri Zela, až se teke ta druga sada uzeša možo gona skrom... Češa sada, vidska. Gana? Žiraz tomu tam glej, při tebe. Also, ja sem potom zato, so me ne predivno odprosu jeme, hač bychu delegáča za to plédovali za ta stará forma vostanie, also vône zromadžizne sú zjavne. To je to najdaleko sáhac uprajenie. Som ja gronio, až sú obej dvie sáže, ktoré ste naražené, až sú obej šmarniote. To by to vaš... potom rekalo. Naja, a potom nem to môžeme odkosovať. A ja chcú ešte jednu, to voľči mi to prošu, jednu nešto prajč, to ešte Jan Bilk, túle prajú vizom, môžu kvíždy, kýž to chce, nešto negatívneho, do tute je formulácie nutz interpretovač, ale ja som menenia za te povoženie serbského ľudu z najmenšia na rečnom polu dosť škutné je a zahodží sa tam ešte veľa polepšiť. A k tomu přijde, že môžeš každú obstejnosť polepšiť. Ja tu čošku na ten sask pokázaš také toga jo druh, toga je nučí vaš ding tam. OK. Jan, možno také goniš, to je subjektívne. Co sme mu gotovali na dobro. No? OK, dalej. Linka 6 a 16, naražené jo až se sada 2 a 3 šmarniote. Kto je za šmarnenie obeju sadovu? Co? Obej saže... Neperi tu Češu potom.
Marco Grönter Schöcknem, a potom... Ja namietuju tuto dvi sadži separatne votvosovač, dokaž je tola po mojem mnenju važne, zoma vona zoma žizna tu možnost v cele uzačnih padah, tiš v obzaknič, zvona nezjavne so pševedže, a to je nešto druge, ač potom ta ceča sada, tu možem zavešćaš moneć, ali to romađe otvosovač, po mojem mnenju, nije dok što to opsahuje rozdjel. A tu da ja namjetuju druju, a ceću sadu separatne otvosovač. Ja nihtim šeši o tomu, also co nihtim šeši o tomu pojedaš, nezveštim, pon otkosu ja me ne peri lice ta češa sada ušmanjo, kto je za ušmanjenje češije sade, daš zvignio ruku, also zelenu kortu, odešo. Přeši od... To je velika většina. Já zvěštím veliku většinu. Přeši unik vose, also to je za to, až ta vostaňo. Dvě. Gvosa z žaržania. Stary. Učomne žek. Přežo mi ty druhé sáže. Uslit. OK. Přežo mi ty druhé sáže. Uzeša, možno kvůl nás gromažina obzamknuš. Ktož je za obchovanie, to je ne za ušmanjenie, vodajšo. Ktož je za ušmanjenie, to je druhé sáže. Dáš zvignio svoju zelenú kartu. Čom nežek, máš ho šeknech? Kto je pšešivo, ušmanjenju te je sade, daš zvignio kortu? Kto se gvosa zdžaržejo? Resultat schossen. So. Was da? So mach Jan. Ninto, že neperi, was to letzta sada, was dann ja nuči, a se potom v celku v tem artiklu odkosujo. Kaž mi v tých jednotlivých sadach odkosujeme. Potom je jednora většina, tak už mi na koncu ten celý artikl odkosujeme. Tak jo. So, my ospojtujeme to, što odkosovanie, kto je za to, až se druga sada, po uzeša možno kvůna zgromažina obzamknuš, až se tošta sada, šmarnio, to je za to, daš zvignio přosom svoju zelenu kortu. Učom nežek, kto je pšešivo tomu šmarneniu tej sade. Máš ho šiknech? Gvosa zžaržania. To sú všetci samé.
so Resultat beschossen. Ja, kuste wat, ich da näher wat kosten wau, ja, kuste wat kosten wau. So? Ja, meine Fresse, Sato, er decken jetzt Njamgo. Kaki Resultat, mach schon wieder. Na, grün. Also, Hoga ja trebne jana jana jadnora večina, da je popšavom vižaš, vetim, až za tutun, za tu toste naraženje su jano sedem jo bili, a pšešinu, a gvosa vzdaša su vidobne vece. To se groni popšavom, dokud až to nije žedna zmina ustavku, ali jadno togo naraženja, jo to popšavom ok, až mi to takli vižime. Glidajuce smo mi to dva raze pospitali, a nepši žome na ten živeš, a cižaš tu vesobu, ale ja si myslím, až kůždy speznajo, až za te naraženie sú jano sedem jo byli, a zo zesty popšom te naraženie vedpokazali. Betokši, ja ešte vieš ešte druhé lícpie, kto je bol přešivo tomu, kak veľa? Učom nežík. Po takém ostaňo... Also gehst du sedem, so gewiss als Jarjali, Punzuto, Jewisch, Adjijashta. Gut, Luge. Wort gewiss du jome. Wo Artikelu sedem. Ich tue ja sato, als du tust den Artikel, wird dich ho. Also, wir lehnen es schätzt als Dürrschascha, Jos Uschmanua, das Lena Sara. Na Takei se obzele pun jano delegate po Artiklu 7.2. Ta Sara padnio ben, obe druge saže vostanjote. Ave lince čija Dürrschascha se rozširio ta žoto markirovana Sara. Ve prinne i smušce, ta prinna smuška ninto se pominujo přiuzeš a obzamknuš rozpšavu zvězkového předsedárstva v ostatkovaniu domoviny za polepšenie položenia srbského luda. To ste tie dvě zmenie. Ktož ja za přiuzeše artikla 7 ve tých zmenách, ak sú se nento objadnali, respektíve ak sú už zapísali, dáš zvignio svoju zelenú kortu. Učom nežek. Přešivne kvose, tam slize v rožku, přosím tu zelenu kartu do oj. Přešivne kvose. Aha. Ja, jaden. Kvosta zdržania, ok. Was ist denn das Resultat? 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 Artikel 8. Ja, das sind das 7. Matschischer Delegato. Za dvě číšení trebáme pěš a dvašťa kvosu, za jadnou rozsud živěš našťo. V artikelu 8 jsme měli všechno to, což o sudnictvo se pomínalo, v něj po zmysle, kaž ve slepém, ale formulácie jsou rovno tak, jako od sudnictva pomínané,
žádané. Sú tomu přispomnejšia alebo zásadné věce za zmenu. Marko Hanček, prosím. Redakcijská komisija namjetuje v Lince ali Dybku 940 převzač formulaciju z delnoserbščine. Ja přečítam k zastupovanju opravnjene předsedstvo v smysle paragrafa 620 Bilgarskog zakonnika zestaja so z předsede vonaho jednačela a jednačela. A jeli treba z dalších od zjazdkového předsedstva povolaných členov. Tuto formuláciu namětuje redakcijská komisia tu převzat. Tož tomu naraženiu redakcijské komisie sledujú, dáš zvignu a prosím svoju zelenú kartu. Učomný žik, přešivný kvosy, jaden, kvosa z žaržania, také jaden výžim. Tam slízo jaden. Učomný žik, s tým zjeme toštú formuláciu tak nuč. Zu Deiche, Thorsten Mackschossen. Ja mam dalej za neuschusmolku, aż poniżymy uznam naszego zastępnego przedsedariowu. Ja mam to za neuschusmolku. Knez Leibner, prosím, ale prosím, ja. Žene dialogy. Ne, žene dialogy, ja môžem to rozumieť, ale to nie je obgranicovanie demokratických pšavov zástupných predsedáriov, aby to v pluralu sformulíroval, to že jano formálne vedpovedajúce bergarskému kazni. Ja, to je jedna formulácia, keď sa prešieguje na BGB, to nemá nic s demokratiou, s pšavami zástupných predsedárov cyniš. Co bolo jasné? Učomne žikne z Leibna. My odkvosujeme ten artikel 8 z naraženého zmenu redakcijské komisie, ktož ho za přiúzeše artikla 8 v naraženej formie dáš zvignú zelenú kartu. Učomný žik, ceníme přešivnú probu, přešivné kvosy, jaden, kvosa z žaržania, dvie, potom s tým jo artikel 8 tak přiúzete. Přežom artikloju živieš, wo su zmiene ve linkach 5 a 5 jaset, 7 a 5 jaset, 8 a 5 jaset, wo ni odpoveduju tym, co smy we slipem se dojadnali oder objadnali, ve lince 5 a 5 jaset, jo jana redakcionelna zmiena, kotaraž odpoveduje živomu pravoju. Su zasadne přispomnieša. To ja nezvieščím, pon odkosujem artikel živieš, ktož jo zapšiuzeše, toga artikla, da je svignja zelenu kartu.
zwischen veliku večinu, zunime přešivnu probu, přešivne gvose. Jeden, gvosa zžaržanja, šedno, učomni žik. Přežoma artikloju žaseš, hoste zmenje velinkoma šešča šežaset a čija šežaset, rovno tak, ak so voni veslipem šedla žali, zasadne přispomneša, nezveščim, ktož jo zapši uzeša, artikla žaseš, v tej formie daš zvignio zelenu kortu. Učomni žik, přešivna proba, přešivne gvose, gvosa zžaržanja, ja vižim dvije. Dalej, s tem jo artikel žaseš tak přiuzete, artikel jadnaščo, hojo jadna zmena velince živeš a še žaset, odpovuje teke, poslovuje tomu, co smo ve slepem objadnali, zasadne přispomneša, nezveštim, odkvosujeme, kto še za přiuzeše, tých zmenov daš vignio kartu, zelenu. Učomne žek, přešivna proba, kto je přešivo, te zmenje daš vignio cervenu kartu, žedna, kto se gvosa zžaržejo, jadno, s tým je artikel jadna, što tak přiuzete, jednu pokazku ještě mám. Ne, já jsem še daleko vletroval. Jo, to je už jeden švunk. Voda ještě. Artiklu 13, jo, jedna změna. 12. Ach, menš, luže, voda ještě obšosím. Artiklu 12, jo, jedna změna naražena. Ta odpověduje také tomu, co jsme ve slepém obzamknuli a má jednu objadnali, wo se teke jadna janovo je redakcionelnu vec zasadne přispomneša. Nezvieštim. Ktož jo zapšiuzeše, te je zmene daš zvignio zelenu kartu. Velika večena přešivna proba, ktož jo přešivo tomu, daš zvignio přosem cervenu kartu. Žedna gvosa zžaržanja, žedna jadno gvosni učomni žek. A sú všetko odkvasovali? OK. Artikel 13. Jadna zmena velince 5 a 7 žaset. Rovno tak, ako ve slepem naražona, také redakcionelná vec, zásadne přispomneša? Nesú, pon odkvasujeme. Ktož jo zapšiu zeše tie zmeny, dáš vignio zelenú kortu. Zvieščím veliku väčšinu, učomný žik. Ceníme přešivnu probu, kto je přešivo tej zmenie, daš vignio cervenu kortu. Žedno, ktož se gvosa zžaržujo, daš vignio prosím bivu kortu. Teke žedno. Učomne žik, s tým jo artikel 13, teke obzamknione. Přežoma artikloju 14. Hosu zmeny naražone ve linkách 8 a čižašča, 8 a 7 žaset, 9 a 7 žaset, 8 žaset, 1 a 8 žaset, 2 a 8 žaset, 3 a 8 žaset, 4 a 8 žaset. Hojo bo, pomagaj mi raz krotko. Jo, tam nieco předlážalo? Echt nic? Tak veľa zmenu a žena naraženia. Dobre, dzień dobry. Helmut, ja wiem. Helmut, my chwatamy. Ja, gut. Also, zasadne przyspomniesza za artikel 14. Nesu, kto jo zapsiuzesza artikla 14. Dasz wignio zelenu kortu. Uczomny zik, zwieszczym veliku väčšinu, kto jo przeszywo tomu. Cervenu kortu, okej, okay, jadnu. Kto se głosa zdżarżyjo. To ja. Žedne dajše. Máš to všetko? OK. Rezultát? OK. S tým jo artikel 14, čo v tých zmenách.
přijuzete, přežeme artiklo ju 15. Jadna zmena v Lince, živeš a 8 žaset, rovno tak, ako ve slědpem objadnane, žene dalše zmene sú zásadne přispomnieša. Nezvěščím, odkvosujeme, ktož ho za přijuzeše tie zmene, dáš vygnio zelenú kortu. Zvěščím veliku většinu, učomne žek, kortky přosím dovoj, přešivna proba, přešivne gvose, cervená korta přosím. Žedne, gvosa zžaržania, teke žedne. Učomne žek tomu. V artikloma 16 a 17 nesu žedne zmene. Přežome k dalšemu obzamkneniu. Pomagaj mi raz, kako cisvo to je. Obzamknenie cisvo 14. Hožo vito, až delegáte kvone zgromažine ugroniu zvieskomu předsedarstvu polnomoc ke přiměreniu zmenu ústavku, daleko šo to za zapisanie zmenu ústavku do tovaristvového registra po směrnicách registrového súdnictva alebo po směrnicách příslušného finančného zariadnictva k zachovaniu statusa pošetnej užitnosti trebné. Kompetenza zvieskoho předsedarstva obšia, ja citám gornosiarsky, toho gornosiarsky stojí, to je ježo. Ty máš to samo dolnosiarsky. Kompetenza zvieskoho předsedarstva obšíme o redakcionelne zmiene, to je to, co sme na zachopenku gonili, ako také materiálne zmiene, dalokož tož ten charakter obzamknionych ústavkov bytostne nezmienijú. To groni. Jolic, nento ešte raz, Jan Sobuževaš a v súdnictve, groni, tá sada tak nežo, to musí byť tak formulirované, abo jolic tam gramatikálisky o nieco nejasné. Až potom zvieskoho předsedarstva smejo o tom rozsúžiš a až netreba sa ešte raz jadna úredna kvona zgromažina zvováš. To sa pošieguje jano na te zmiene, ktoré sme hožinca obzamknuli. To teke jano za to, že ten jaden pád poaši a nic napšetci. Ktož jo za to, až zvieskoho předsedarstva tož tú kompetencu krydňo, tak zvignio prosím svoju zelenú kortu. To je také úrazne od súdnictva nám doporúcono, až my ešte raz do tej kalamity nepřižome. Učomne žek, ojo jadnora väčšina trebna, přešivne gvose přosím, cervená karta. Zvieščím dvie. Kto se gvosa zžaržejo? Či? Učomne žek. Přežome slednému obzamkneniu. Cisvo piešnáščo. Také hojo jadnora väčšina trebna, zmenione ústavky sa s pomocou zareda domoviny pri amtském súdnictvo Drežďane ako príslušné registrové súdnictvo prizjavijú. Ktož je za to, dáš zvignio prosím svoju zelenú kortu. Učomne žiek, veľká väčšina, ktož je prešivo tomu, dáš zvignio cervenú kortu. Jadno, ktož sa kvôr sa zžaržejo, také jadno gvosa zžaržanie. Učomne žik. Nežik. Přežome dybkoju romský či šakura koščia. Kneni Michalkova, prosím. Nie to nie treba, v tom páče, also to je zmyslopone, so je to ako prašenie staj, ale to v tom páče nie treba, dokud sme mu každú zmenu jednotlivých už odvosovali, když bych my netkole takhle zase na koncu štiemo šové pakieče odvosovali, a my bu zase jen zmenknúcka mili, bo mu ši zase paneli. A tam je jo jednu rys, tu sme pravi nie treba, also mus mu ako suverén neke tún rozsud tvorili, also s tým je tún rozsud tvorené. Ja nedobiu to ešte raz v opodstatnič. Nie treba. Kini Pinikova. Ja mám šašanie, ktorá verzia sú nie to súdnictvo ju prepadá, tá nímska, tá dolnosárska,
a ta gornosarska gromadu, dokolaž my jsme nintostavně jano pědali o těma sarskýma verzioma. A ve nímsky my, že popšám, kaž jano ta nímska tam, kde se my nejsme žádné svouko o nímské formulaci. Přestajenia také jsou dificilné zase. Ja, also všichni předlážer, všichni tři verzie, to přáve, my jsme to se rozkraňali o těch serských verziách, to kolaž naša rozkraňanská a jadnanská reči o serská, to se groni, až my to gledáme, letzu níže ještě zmeny byly, to se zmeny se zažívají, ale pence ty nímsky zapodají. No a my jsme uchádali z nímského, jsme jeden převožk do serského cynili, letz nám to napadne, až je tam jedna zmena, von mir muss ich mit der Tag reden, was ich auch nennt, aber die serskische Version. No, alle die Niemski sind da, oder? Die Niemski war der, der Sudnis, wo man bescheid polo Tag wird kursowen, a ja zu ist die Raspoka, sag ich, na to obsamkini ist dir nasch, na to bescheidslehne, ja, litz, runa to nasse, na to poka, na, poschigujo, učom ne žik, ja, litz, tam zu Pševoš getriebene, dokud jsme ho sérsky to obradovali a sudnictvo tam jedno slovo namakají, až se to net ve pšavé formě tam zapodají se odkvasovaním, ve odkvasovaním se zvězkým předsedářstvom. Až tam taká kalamita nenastane, jako není to ve těm slidném liště. Přežíme dybkojí rumský čí, šakorakosti a diskusí a cupak na to pokazáš, až náš žincajšný nádok je obzamknění ústavku po jadnanském poreže dybk jaden, sú zásadné přínosky ve diskusii alebo ku šakora košťa. My sme Byrtl Gožin nad casom. To ja nezvieštím. Potom šežome dybkojú rúmsky styri, dokonce svoja předsedária domovine, zakoncenie zgromažine ze serského hymnu. Ja tu pak do toho ešte na to pokázaš, až o priky ve goštiencu Prima Veta dostaneš vašu viacaju. Kněz předseda přijde se s velikým parasolom a kněni Apeltova, bůžete s vámi tam priky iš a po viacerí přosím na tom boku dvorniště grajo muzika ze skupku Kula Bula, serbská muzika a hojo potom jano otvorení té ústajence. V Serbách a serbských molajách stavnou ústajencu možná, že se také ještě ogledáš, tam ještě učobně přepšosony, také chvilku dlej vostaš. To kšefa toho a obsežaja toho dvorniště, što rovno zeznali. Ten tvorce na cas, my také nejsme tužné, až hoští čistýry lůže vostanu snáš, ty musíš priky, já vím, za zrumování těch stovů a tak až jsme malcně gotové. Kněz předseda má svoje. Jo, tam kněz Píníko, vyště jen přašaně, abo? Achso, ty kertky, dajš ho přasem, poroště na stovu, my to zgromažíme. Já kšie se učobně užekováš za tostu zgromažinu. Já vím, ústavky jsou přeci jedna velkým deficilná věc a jsou také velkým šešké diskusie, ale já se vám učobně užekujem jako prvně, až jsme mi jedno dobré naraženě měli, jako druhé, až jsme jedno velkým dobrou diskusiu měli, až jsme mi také vytvořené o tom se rozkraňali a ke cestím za tím všem dobrou disciplínu. A moje naraženie, jo, až my ten serskú hymnu pen nad ústajence zaspívajome a až by přižo, šo nento sobu, tam na viaco. Čo som vážem?